V tomto videu si ukážeme jeden zo spôsobov, ako vykresliť alebo zakresliť prúhvesť valivej gule podľa toho, ako si ju vypočítame v rámci funkcie hromozvodu. Ja tu mám teraz v rámci podkladu už zakreslené valivé gule a ochranný uhol a idem si vypočítať prúhvesť valivej gule. Ako môžete vidieť na iných článkoch alebo ako sa poznáte, tak môžeme si vypísať a vypočítať prúhvesť valivej gule. Čiže ja v tomto prípade si dám vzdialenosť medzi hnacími tyčami a budem vyšetrovať tento previs. Takže tu, keď sa pozrieme, tak máme tu 0,357, to znamená 357 mm v rámci, alebo 0,357 mm. Polomer valivej gule máme LPS 3, tak máme tu 45 metrov. Pre znázornenie ja použijem teraz kalkulačku, aby sme to videli, čiže dám si 45 000 mm, hovorím v milimetroch, plus 357. Takže toto je naša hodnota, ktorú budeme používať potom pri zadávaní zakreslenia v rámci polomeru. Takže ja teraz zruším funkciu a ukážeme si, ako to zakresliť v rámci jednoduchých klasických kerovských funkcií. Takže ideme na základní a použijeme napríklad oblok za počiatek, konec, polomer. Čiže ja si teraz použijem tú funkciu, dám si začiatok, vyberiem si koniec a teraz zadám tú hodnotu. Čiže môžeme vidieť, že tu mám nejaké polomery, keď to nejak priblížim, ak by sa mi to podarilo, tak by som mal dostať plus minus, mám tu teraz spravo, tak mi to nezobere. A my tam teraz dáme tú hodnotu, ktorú sme si vypočítali, čiže 45 357. Takže zadám 45 357, potvrdím. Vidím teraz, že mám tu trošku ten previs, čiže to je ten previs, ktorý robí, ktorý nám tam sa vypočítal. Keď na to kliknem, tak sa mi tu zobrazí. A ako spraviť z toho kružnicu? Samozrejme, tuto je tá vzdialenosť menšia, takže tam ten previs je malinký. A keď to chcem zakresliť, tak potom použijem alebo previesť na kružnicu, pre so zakreslením, tak použijem previesť kružnicu, vyberiem, alebo mám už vybranú, tak dám ako predchádzajúci výber a v tomto prípade nám to nezobrie, tak musíme kliknúť na ňu a mali by sme mať zakreslené. Otázne je, teraz či som ju správne dal. Ak by sme videli, alebo by sa vám to nedarilo, tak odporúčam toto zakreslenie si spraviť nejakou inou farbou a potom ju prehodiť veľmi jednoducho cez klasický šetreček, kopie vlastností, vybrať, prekresliť, aby vám to sedelo takisto. Čiže potom už máte zakreslené. Ono v tomto prípade to není až tak veľmi vidieť, ten prepočet. Aby sme to presnejšie videli, tak ja tam dám trošku viacej ten polomer, tak to spravím ešte raz. Takže ja teraz dám polomer, koniec, použijem prvú, použijem druhú, dám tam teraz ten polomer napríklad takto, iba to kliknem, aby sme to videli. A znova použijem to previesť. Samozrejme, tá kružnica nebude sedieť s originálom polomeru valivej gule, ale iba na ukážku, aby ste videli. Čiže keby ste tu mali nejaké zariadenie technické, ktoré musíte chrániť, alebo nejakú časť objektu, ktorú musíte chrániť, tak si to viete takto veľmi jednoducho znázorniť, aby ste presne videli, že ten prúhvesť valivej gule máte dobre zakreslený.